takým prvým impulzom na založenie, alebo hlavným impulzom na založenie múzea boli archeologické výskumy, ktoré sa konali zhruba od roku 2000 v Pezinku a jeho okolí a prinášali množstvo zaujímavých informácií a boli jednou z inšpirácií pre založenie Mestského múzea, aby tieto výsledky mohli byť prezentované verejnosti. A snažíme sa cez príbeh jednotlivých predmetov, ktoré možno na prvý pohľad nevyzerajú zaujímavo, alebo človek prejde bez povšimnutia, s príbehom, ktorý sa za nimi skrýva, snažíme sa vtiahnuť ľudí do tej minulosti a do toho, čo nám ten predmet o minulosti, o nás samotných rozpráva. Takže cez tie predmety, ktoré tu máme vystavené, od pravekých, jednoduchých, primitívnych kamenných nástrojov, cez drobné plastiky, ktoré nám rozprávajú o nejakom vnútornom svete pravekého človeka, a cez keramiku, ktorú vyrábali bez hrnčiarského kruhu, a rozprávať o ich živote, o tom, čo nám zanechali, a cez to, čo nám zanechali, porozprávať o tom, ako žili. Snažíme sa vlastne upriamiť pozornosť aj na to, na čo človek možno si nedáva pozor, keď sa prechádza Pezinkom, tak upriamiť pozornosť na to, aby si uvedomil, že toto je súčasť tej minulosti, ktorú aj my sa snažíme približiť u nás v múzeu.